volám sa Anka a dnes vám poviem o prípade Elisy Bustamante. Sorač, ale toto priezvisko je hrozné, ostanem radšej len pri Elise. Možno ste už o nej niekedy počuli, ak áno, budem sa snažiť príbeh podať tak, aby som vás vtiahla do deju ako ešte nikto nikdy predtým. Začíname. Elisa vyzerala ako obyčajné dospievajúce dievča, Vždy bola milá a každý ju miloval. Elisinej hlave bolo ale niečo úplne iné, temné a to bolo možné vidieť na jej internetovej stránke. Bola ako rozdvojená osobnosť. Pod povrchom dobrého a milého 15-ročného dievčaťa sa ukrývalo čisté zlo. Možno jej virtuálne alter ego prekvapilo jej priateľov a rodinu no všetko to viedlo k hroznému činu, ktorý spáchala. 15-ročná Alisa zabila svoju 9-ročnú susedku Elizabeth Olten len preto, lebo chcela zažiť vzrušenie. Áno, počujete dobre, vzrušenie. Alisa sa síce zdala byť rebelkou, no zároveň normálnou tínedžerkou. Na videu Street Martins v štáte Missouri, kým v roku 2009 chladnokromne nezavraždila svoju susedku Elizabeth Oltenovú. Elisa nemala celkom pokojné detstvo a už vôbec nestabilné. V rokoch 2002 až 2009 bola vychovaná svojimi starými rodičmi, pretože jej matka Michelle bola závislá na drogách a alkohole, čo viedlo k obvineniam z trestného činu a jej uväzneniu. Ale sen otec Cezár nebol o nič lepší. Ten tiež sa del za napadnutie. Alisa sa narodila matke, keď mala len 15 rokov. Smutné to mala teda Alisa pekný príklad od rodičov. V rámci toho všetkého jej starí rodičia za ňu aj ďalších troch mladších súrodencov prebrali plnú starostlivosť. Boli nimi dvaja chlapci, dvojčatá a sestra Ema. Aby deti kvôli skutkom svojich rodičov netrpeli a mohli začať na novo, presťahovali sa na vidieckú nehnuteľnosť, podobnú ranču v Street Martins, Missouri, západne od hlavného mesta štátu Jefferson City. Aj napriek tomu, že Alison pochádzala v podstate z rozpadnutej rodiny, bola dobrou študentkou, ktorá mala známky A a B, čo je na Slovensku jednotky a dvojky. Podľa všetkého bola normálne dieťa a jej starí rodičia všetkým deťom poskytli stabilný domov. Pravidelne navštevovala kostol, církvy Ježiša Krista v neskorších dní, kde sa zúčastňovala mladežníckých aktivít, ale v roku 2007 sa Alisa pokúsila zabiť. Prečo to urobila, nie je známe. Po desiatich dňoch psychiatrickej liečebni tínedžerka začala užívať antidepresíva. Napriek tomu, že užívala lieky, sa Alisa niekoľkokrát samopoškodzovala rezaním. Priatelia povedali, že často videli jazvy na jej zápestiach. Stále, keď s kamoškami mala niečo na pláne, povedala Musím si ešte odskočiť domov, vziať lieky. Na Twitteri však Alisa bola úplne iná. Hovorila o tom, ako neznáša žiadnu autoritu. Mala sebe toľko hnevu. Jeden z jej príspevkov znel: Zlé rozhodnutia vytvárajú skvelé príbehy. Na YouTube a MySpace uviedla, že jej koničkom je zabíjanie ľudí a podanie. Zverejnila aj video na YouTube, kde chcela svojich dvoch bratov prinútiť, aby sa dotkli elektrického plota. Fú, ona normálne ohrozovala svojich bratov. Netvrdím, že ohrozovať iných je fajn, ale prečo to všetko, nechápam. 21. oktobra v roku 2009 Alisa vyniesla na svetlo svoje najtemnejšie fantázie. O štyri domy nižšie od rodiny miskových žila 9-ročná Elizabet Oltenová. Dievčatko sa často chodívalo s Alisou a jej bratmi hrať. Tú noc, keď bola Elizabet zabitá, jej matka Patricia Pris ju prosila, aby sa išla hrať do Elisinho domu. Toto muselo byť hrozné, keď si uvedomila, že ju vlastne poslala do Alisinych rúk. Bolo 5 hodín po obede, keď Patricia, matka Elizabet, naposledy videla svoju dceru živú o 6. hodine večer. Keď Elizabeth neprišla domov, jej mama už tušila, že niečo nie je v poriadku. Hneď večer Patricia zavolala na tiesňovú linku a nahlásila, že jej 9-ročná dcera Elizabeth Oltenová sa nevrátila domov. I hneď sa začalo po dievčatku pátrať. Hneď na druhý deň agenti FBI vypočuli Alisu a vzali jej denník. Netrvalo dlho a za Alesininým domom našli plitku dieru, ktorá vyzerala, že má tvar hrobu. Keď sa jej detektívy opýtali, čo to malo znamenať, povedala, že len rada kopa diery. Zaujímavé. O niečo neskôr za Alisiným domom úrady našli ďalší plitký hrob, no tento už bol pokrytý listím keď odkryli liste pod ním a kúsok hliny, našli telo Elizabeth. Hneď na to Alisu zatkli. Bola obvinená z vraždy prvého stupňa. Z toho, čo sa stalo, boli všetci šokovaní. Predtým, predtýmto všetkým bola normálnym 15-ročným dievčaťom. Ľudia nemohli uveriť, že Alisa spáchala taký hrozný čin. Záznam z denníka Alisy odhalil oveľa hrozivejšiu osobu, ako by si ktokoľvek pomyslel. Hoci sa Alisa snažila zakryť záznam vymazaním modrého atramentu zo svojho denníka, vyšetrovateľom sa aj napriek tomu podarilo odhaliť pôvodný nápis pod ním. V tom zaznamenávala efóriu, ktorú cítila po zabití Elizabeth Oltenovej stálo tam. Práve som niekoho zabila. Uškrtila som ju, podrezala som jej hrdlo a bodla ju. Teraz je už mŕtva. Cítim sa úžasne. Hneď ako som sa dostala cez pocit, toto nemôžem, bolo to celkom príjemné. Aj keď som teraz trošku nervózna a roztrasená. Teraz kvôli tomu musím ísť do kostola. No to je pecka teda. Na súde sa Alisa i hneď priznala k zabitiu Elizabeth Oltenovej. Povedala, že Elizabeth uškrtila ešte predtým, ako jej podrezala hrdlo a bodla ju do hrude. Potom uviedla, že pochovala telo svojej obete do ručne vykopaného plitkého hrobu za ich domom. Alisiny obhajcovia poukázali na jej problémové detstvo ako na prostriedok, na uplatnenie zhovievavosti v akomkoľvek treste, ale súd sa rozhodol, že Alisa vďaka svojej krutosti bude súdená ako dospela. Potom niekoľko týždňov pred plánovaným začatím súdneho procesu za vraždu 1. stupňa v roku 2012 o niečo viac ako dva roky po vražde Alisa prijala dohodu o vinne a treste voči menšiemu obvineniu z vraždy 2. stupňa, aby sa vyhla trestu smrti. V rámci dohody o vinne a treste sa Alisa môže z väzenia dostať o 30 rokov podmienečne. Potom, čo Alisa v roku 2014 získala nového právnika, tvrdila, že by sa v roku 2012 nepriznala, keby vedela o prebiehajúcom prípade Najvyššieho súdu USA, ktorý ovplyvnil, ako by mal súdny systém riešiť prípady mladistvých a prípady vraž prvého stupňa. Sudca zamietol žiadosť advokáta o nový trest pre Alisu. Patricia Prís smutná matka Elizabeth Doltenovej, mala pocit, že pôvodné rozhodnutie súdu bolo stále príliš malé. Na súde nazvala Alisu monštrom a povedala, že na nej všetko nenávidí. V roku 2015 Prejsova zažalovala odsúdenú vrahyňu jej céry o náhradu škody v žalobe na smrť, ktorú Prejsova o dva roky neskôr vyrovnala na 5 miliónov dolárov. Prejsova zahrnula medzi obžalovaných aj Petius Behavior Healthcare a dvoch jej zamestnancov, pretože mala pocit, že Alisa zavraždila jej dceru, keď bola v ich starostlivosti. Verila, že zdravotný systém mal vedieť, že Elisa je násilná a mali prijať preventívne opatrenia. Alisa bola diagnostikovaná posttraumatická porucha osobnosti, ale nikto o tom nič nevedel okrem centra, kam chodila, čo bolo zrejme veľká chyba. Mala sa liečiť podľa mňa. Takéto centra ja poznám veľmi dobre a mnohokrát namiesto toho, aby pomohli, človeku zbudia ešte väčší hnev, teda aspoň u mňa. Sudca žalobu proti Petiu z Healthcare zamietol, ale Alisa bude v konečnom dôsledku dlhovať Patrici Prejsovej 5 miliónov dolárov plus úrok vo výške 9% ročne až do zaplatenia dlhu. Viem, že v týchto prípadoch ide o trest, ale čo z toho Elizabetina rodina bude mať, keď ceruje to aj tak nevráti a od Alisy prchy taktiež neuvidí. Potom všetkom by som sa ani nedivila, keby si Alisa vzala život. Nech už nasledujúce súdy pre Alisu dopadnú akokoľvek, faktom zostáva, že malé dievčatko prišlo o život kvôli nekontrolovateľným a násilným rozhodnutiam problémovej tínedžerky. Ako sa pozeráte na tento prípad? Ja osobne som v šoku, čo sa môže zrodiť v hlave 15-ročného dievčaťa. Samozrejme hovorím dievčaťa, pretože to ide teraz o prípad ktorý sa zaoberá dievčaťom, ale tí 15-roční, dokonca už 13-roční majú také rešeto hlave, že fú. Na druhej strane ju určite nechcem nejako ospravedlňovať, ale príkladu veľa od rodičov nemala teda žiaden. Každý žije najlepšie ako vie, ale čo ak dieťa vyrasta v rodine, kde muž mlati svoju ženu? Potom to aj preto dieťa bude úplne prirodzené, aj keď samozrejme to je všetko celé zlé. Veľakrát sa prichytím na tom, že niekoho súdím, ale kto som ja? Mám na to právo? Čo ak by odsúdil niekto mňa len preto, že ma nemá rád? Kde by som teraz bola? Je ťažké bojovať so sebou samým, kto vie, aký boj v sebe Alisa prežívala, keď na jednej strane sa pokúsila o samovraždu a na druhej zabila ona, nevinné dieťa. Mám z toho všetkého zmetok, keď sa snažím pozerať na obe strany. Dúfam, že ma chápete, ako ten môj výlev moci myslím. Končím s tým už, lebo to tak budem kecať aj do zajtra. Ak sa vám moja práca spracovania príbehu páči, Prosím, nezabudnite na odber a like môjho kanálu a budete úplne zlatí, keď moje príbehy budete zdieľať.